pre Jakub, takže máme po prvom prípravnom zápase letnej prípravy. Gratulujeme k víťazstvu a ako by si zhodnotil zápas? Tak určite to nebol ľahký zápas, ale myslím si, že celý zápas sme držali loptu na nohe a mali sme to pod kontrolou. Myslím si, že hlavne prvý polčas sme si vytvárali viacej šanci, že sme boli viac v 16-ke superovej. Dal som 3 góly, čiže za to som rád, ale samozrejme chcem tie góly dávať v lige a chcem tým pomôcť mužstvu. Akou hrou na nás Karvina vybehla, čo nám možno troška robilo problémy? Tak myslím si, že hrali tak fyzicky, čiže hrali taký súbojový futbal. Myslím si, že sa presadzali cez útočníka, že dávali na neho dlhé lopty a ten sa to snažil uhrávať. Myslím si, že sme sa to dobre snažili všetko uhrať, tieto situácie, aj keď niekedy nám z toho vyšli, ale to nevadí, vyhrali sme zápas 3-0. Počas zápasu sa omenilo veľa chalanov zo zostavy, ale napriek tomu sme opratí zápasu držali vo svojich rukách. Tak ja som rád, že aj čo sú mladší chalani, že sa pekne chytili a vlastne vyzeralo to úplne v pohode, že nestratili sa, hrali dobre, dostávali sa tiež do šanci a vedeli spraviť aj hráči, čiže myslím si, že spokojnosť tam určite je. Ako by si opísal tvoje strelené góly? Tak v prvom rade som fakt rád, že som ich dal, ja som rád za každý jeden gól. A myslím si, že boli pekné, že som si tam spravil priestor, že som vyviezol loptu a vystrelil som do ľavého dolného rohu. Ale ešte raz opakujem, že aby som tie góly dával hlavne v lige.